Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Milujem stromy a bezhranične ich obdivujem. A v pamäti mám pohľad na stromoradie čerstvo orezaných vrb pri potoku. Stoja tam ako láskaví bojovníci, ako zdraviace ruky remeselníkov zovreté v pesť, ako bytosti z inej planety, ktoré nám utajili, že vedia vidieť, cítiť a ak treba aj pohybovať sa. Z tých na jar orezaných kmeňov vyrastú prúžne prúty, ktoré majú neuveriteľnú schopnosť. Vezmete čerstvo upletený veľkonočný korbáč, zasadíte ho do zeme a sám neveríte tomu, že by sa mohol ujať. Ale vrby majú vo vrecku kôrových montérok zázračnú vecičku. Volá sa auxín. Vďaka nemu strom dokáže bunky konára presvedčiť, aby sa preprogramovali a začali tvoriť korene. Čári mári fúk a zo šibáka začne rásť veselý, krásne prepletený strom. Mám v pláne, že poprosím šikovného košikára, aby mi uplietol letnú pokrývku hlavy. Zajdem k šibákovému stromu, ukloním sa a poviem mu klobúk dolu. A možno zasadím aj ten šírák a narastie mi z neho klobúkový strom. Dnešná pálenica bude o košikárstve. Ale najprv chcem hovoriť o rukách a o prstoch, lebo bez nich by žiadne košikárstvo nebolo. Ruky sú takou samozrejmou súčasťou človeka, že aj torza sochy vnímame tak, že si ich v mysli dotvoríme. Ruky sú úžasné, ale ešte viac na cene a kráse získajú, keď si ich nečakane uvedomíme. Sú ruky uvoľnené a ruky v strehu. Agresívne ruky, ruky bezmocné a ruky nedočkavé. Ruka má svoje spoločenské úlohy a roly. Milostné, nepriateľské, útočné, má gesta, priateľské, nevraživé, vítajúce. Ruky výrečnejšie ako 1000 kníh a kázni. Ruka má zvláštnu schopnosť dočasne opustiť svoju identitu a spojiť sa s iným telom alebo predmetom. Prepletené prsty zaľúbencov nepatria ani jednému z nich, ale obom. Objekt, ktorého sa ruka dotýka, ktorý zviera, jej prepožičiava novú úlohu a význam. Cez umelecké diela siaha ruka do hĺbky času a priestoru. Čím pôsobivejšie umelecké dielo, tým silnejšia je prítomnosť ruky tvorcu. Vermeer alebo Rembrandt dokázali cez ruku, cez štetec, dostať na plátno tajomstva vesmíru. V žiadnom prípade nie je isté, či mozog vytvoril takú dokonalú ruku, alebo si ruka vytvorila taký dokonalý mozog. Výsledkom je to, že sú v ideálnom spojení. Prví praľudia, ktorí vnikli do Gargaskej jaskyne, pokryli jej steny otlačkami svojich rúk. Podľa archeológa Žana Klotesa to bol duchovný akt. V Gargase sa našlo 220 otlačkov rúk mužov, žien aj detí. Išlo o ich spojenie s nadprirodzenými silami. V dobe, keď Homo sapiens zanechali na stenách Gargaskej jaskyne tieto stopy, sa končila na Zemi doba ľadová, ktorá trvala vyše 100 000 rokov. Pri pohľade na tie otlačky rúk na stene jaskyne máme zimomriavky a zviera sa nám žalúdok. Už vtedy sme to vedeli, že všetko sa dá povedať rukou. Prvý odkaz bola stopa nohy v piesku. Hmota hovorila, ožila som a hýbem sa. Otlačok ruky na skalnej stene bol oveľa úžasnejší. Hmota odkazovala, začala som myslieť. Vnímam ruky po celom svete a cítim to spojenie. Sila, vernosť, jednota a usilovnosť to symbolizujú ruky na renesančných erboch. Ruka Fatimy,
5 prstov. To je to najjednoduchšie vyjadrenie viery a tolerancie v rôznosti. Správa, že každý sme iný. Očarila ma tajná znaková reč japonských lovcov perál. V Indii tvoria polohy rúk celú vedu. Každý prst tam u nich má svoje farby, zvuky a symboly. Ovláda elementy aj s ich ochrancami. Miloval som a obdivujem nenapodobiteľné gestá rúk Indiánov, mytológiu austrálskych aboriginálov, tetované legendy na rukách Maori a celé dejiny vesmíru zapísané do stavieb starých Egypťanov. Sir Richard Paget vyvinul univerzálnu znakovú reč v roku 1939. Kombináciou pohybov hornej paže, predlaktia, zápestia prstov je v nej možné vytvoriť 700 000 rôznych znakov. Ľudská ruka je oveľa výrečnejšia ako ústa. Podaj mi ručku a poď so mnou. Môj starý otec mal zlaté ruky. Vedel opraviť vysavač, zamurovať zbytočné dvere, zaviesť elektrinu do pivnice, rozobrať a zložiť motorku, vymeniť škrydly na streche, zorganizovať domácu zabíjačku. A všetko to robil tak suverene, ako keby sa to vyučil. Kladivo, sekera, nôž, kliešte alebo vrtačka ho počúvali na slovo. Mal také ruky, ako som potom videl iba vo filmoch s Vlastom Búrianom. Mocné, pevné, šikovné ruky, ktoré ako keby žili vlastným životom. Náš prvý byt bola pôvodne kancelária veľkej pekárne. Môj starý otec z toho priestoru spravil za mesiac parádne bývanie so samostatným WC, veľkou kúpeľňou a ústredným kúrením. Dokázal som pri ňom hodiny stať a pozorovať ho, ako vkladá elektrické vedenie do steny, ako čistí odpad, ako na kotúčovej píle reže siahy dreva. Moja mama to nemala rada. Tvrdila, že starému otcovi prekážam. Len ho nehaj, upokojoval ju starý otec. Nech sa priučí. Lulko to po mne nezdedil, tak možná Boriško bude majstrovať jak ja. Lulko bol môj otec, ktorý dedové schopnosti nezdedil a bohužiaľ ani ja nie. Horší ako my sú tí, ktorí o tom nevedia a privádzajú všetkých okolo seba do zúfalstva. Jedného takého človeka priviedla k nám domov moja mama. Starý otec už bol na onom svete, naši boli rozvedení a my sme znova bývali v byte, ktorý potreboval opravy ako prasa poškrabať. Nefungovali vypínače, zástrčky viseli zo steny, z drezu neodtekala voda, okná nepriliehali a ja obidve ruky ľavé. Jedného dňa do nášho bytu vtrhol mladý muž, ktorý mal 2 zamestnania, 3 manželky a 4 talenty. Volal sa Janko, mal nevinné modré oči, blond hrivu, ktorá sa už neudržala nad čelom, ale vlasy za ním viali ako vo vetre. Za jedno popoludne nám prestrelil stenu WC do kúpeľne, potom do vane nainštaloval ukradnutú fínsku batériu, ktorá nemala odtokový kohútik iba sprchu. V celom byte nainštaloval nové vypínače a vedenie tak, že káble viseli z lústrov a zásuviek ako liany v džungli. Nebudem vám predsa sekať do steny, Bonďo, povedal a okamžite mi týkal. Od tej chvíle sa stala naša domácnosť od Janka závislá. Opravoval svoje minulé katastrofy a vytváral nové. Jeho zásuvky rozdávali elektrické rány. Káble sa plietli do vrkočov. Batéria vo vani privádzala každého do zúfalstva, lebo ho ostriekala. A Janko jedného dňa zmizol. Jednoducho už neprišiel. Jeho brašňa so všetkými nástrojmi sa roky povaľovala v našej komore. Keď raz stretnem Pána Boha, spýtam sa ho, kto a prečo stvoril nás nešikovných. Možno je to tak od prírody, ale takých ako bol Janko, tých musel stvoriť diabol. Občas si teraz na ňo spomeniem a hovorím si, ako by sa nám zišiel, lebo čertovský inštalatér je stále lepší ako žiadny. Podaj mi rúčku a poď so mnou.
Palec je môj najobľúbenejší prst. Je to kráľ ruky. Postavením, schopnosťami, silou aj svojim duchom. Palec vie veci, o akých sa ostatným prstom ani nesníva. Palec je prvý prst na končatinách cicavcov. Pri počítaní na prstoch palec zvyčajne značí 1 alebo 6. Zaťatá päsť so zdvihnutým palcom značí pozitívne hodnotenie. Zaťatá päsť s palcom smerujúcim nadol znamená negatívne hodnotenie. Od vonkajšej časti palca bola odvodená aj rovnomenná jednotka dĺžky. Palec sa fantasticky pohybuje v priestore, môže zaujímať akékoľvek výhodné polohy, aby spolupracoval s ostatnými prstami. Palec sa môže otáčať okolo svojej pozdĺžnej osy. Môže sa stúliť do dlane, skryť sa v objati ostatných prstov, zasunúť sa medzi ne. Palec má schopnosť maznať sa s brúškami iných prstov a spoločne s nimi skúmať teplotu, kvalitu a energiu predmetov. Palec a ukazovák sú bojovníci, klauni, básnici. Dokážu celkom bez slov vysloviť cenu aj hodnotu veci. To sú naši najschopnejší hovorcovia. Majú copyright na 2 naše najdôležitejšie správy pre kohokoľvek iného. Vstýčený palec. Všetko je dokonale v poriadku. Vstýčený ukazovák. Daj si pozor, po slovensky, bacha, lebo bude zle. Aj vstýčený prostredníček má svoje posolstvo. Je v akcii zriedkavejšie, ale potom to už stojí za to. Bože, vďaka za palec. Slyšíš mé modlení? Miluj mne. Sú koše, ktoré vstúpili do dejín. Asi prvý, ktorý sa spomína aj v Biblii, bol košík, do ktorého vložila Jochebed svojho synčeka Mojžiša a po prúde Nílu ho poslala do veľkej budúcnosti. Ježiš vykonal na brehu Galilejského jazera zázrak s chlebom a rýbami. Na žiadosť svojich učeníkov nakrmil 5000-ový zástup ľudí. Hojnosť tam bola taká, že iba omrviniek sa nazbieralo 12 veľkých košov. To je dôležité, že sa v malej osade hravo našlo 12 veľkých košov a museli byť veľmi kvalitné, keď sa z nich tie omrvinky nevysypali. Pletené koše pochádzajú z neolitu. V starom Egypte okolo roku 3000 pred Kristom sa používali pri stavbe pyramíd na transport materiálov. Našli sa ako luxusné predmety v hrobkách faraónov. Dôležitú úlohu zohrávali v Mezopotámii, v Číne, v starom Ríme. Vynikajúci košikári boli praobyvatelia Severnej Ameriky, nazývaní basket makers. Koše im slúžili na všetko, na dopravu, na skladovanie aj na varenie. To je dnes takmer zabudnutý spôsob používania košov. Kôž nemožno postaviť na oheň. Voda sa nezohrieva zvonku, ale znútra. Do koša sa vložia rozžeravené kamene. Košikárstvo rozkvitalo, lebo materiál bol lacný, prístupný a trvácny. Majstri zdokonaľovali svoje zručnosti. Vznikali tradičné košikárske rodiny. Niektorí sa v sezóne mimo žatvy vybrali do sveta a prinášali nové tvary a nové nápady. Vznikal prútený nábytok, prútené vrše na chytanie rýb, prútené ploty, dokonca aj prútené domy obhádzané hlinou. Košikárstvo sa po skromných začiatkoch vydalo na víťaznú cestu do sveta. Jeho všestranné využitie zastavili plastové výrobky. Po druhej svetovej vojne, najmä v 50. rokoch 20. storočia, sa odštartovala katastrofa, o ktorej sme vtedy ani netušili, lebo každé nešťastie sa začína ako dobrý nápad. Ľudstvo sa nadchlo pre plasty, lebo boli lacné, hygienické a odolné proti vlhkosti. Dokonca sa nám na začiatku zdali byť neodolateľne krásne. Reklamné tašky z Rakúska mali cenu zlata a zbierkovú hodnotu vzácnych známok. Dnes, keď sa topíme v mori plastu, už vieme, akého zlého džina sme vypustili z fľaše, ale už ho nedokážeme zastaviť. Aj preto, že fľaše sú už z plastu a sú zálohované. Aby som nekončil tak pesimisticky. Koše sa zaslúžili
o jeden športový zázrak. V decembri roku 1891 v americkom Springfielde v štáte Massachusetts kanadský telocvikár James Nesmith rozmýšľal, ako počas zimy zamestnať svojich študentov. A dostal skvelý nápad. Priniesol z domu staré koše na ovocie. Pripevnil ich na zábradli a telocvične ako ciele, do ktorých sa bude hádzať lopta. Prvý zápas sa odohral v januári 1892 a hra sa pod názvom basketbal rozšírila po školách a univerzitách. Náš svet je čudný. Je v ňom pár bezodných vecí. Od vesmíru cez ľudskú hlúposť, hravosť až po basketbalové koše. V pohanských dobách sa na jar šľahali mladými zelenými prútmi. Ľudia, dobytok aj polia. Bolo to rituálne omladzovanie a naberanie síl do nového života. V stredoveku prútiky nahradila metla. Používala sa medzi manželmi a milencami. Majster Jan Hus si v jednej kázni pochvaľoval jej mravokárny účinok. Viete, muži a ženy sa navzájom šľahali metlami, aby sa symbolicky potrestali za hriešne myšlienky, ktoré ich pokúšali v čase veľkých náboženských sviatkov. Podľa inej legendy sa kresťania vzájomne šľahali, aby si pripomenuli, že Kristus bol bičovaný. Veľkú noc popri mimoriadnej duchovnosti vždy sprevádzalo erotické napätie. Chlapci mali počas šibačky zriedkavú príležitosť približiť sa k dievčatám. Korbáče boli zdobené, splietali sa z rôznofarebných prútov a viazali sa krepovým papierom. Ozdobou korbáčov bola umne vypletená rúčka. Niektoré korbáče ani neboli určené na šibanie. Obrovské šibáky nosili chlapci ako symbol svojho stavu a od dievčat na ne dostávali farebné stužky ako trofej. Čím viac stužiek, tým viac nádejí. Prvé korbáče, alebo ako sme ich volali šibáky, boli prútené. Kupovali sme si ich za korunu malý holý, za 2 koruny ozdobený farebným papierom, za 3 koruny stredný a za 5 korún už bol taký samec, že ho decko neunieslo. Koncom 60. rokov šibáky zmenili materiál. Začali sa pliesť z bužiriek alebo z mäkkých drôtov potiahnutých rôznofarebnou umelou hmotou. Bužírkové korbáčiky boli oveľa menšie, dali sa šikovne skryť do vrecka a pri šibaní to nečakane bolelo. Konzervatívni šibači zostali pri klasických materiáloch a dnes je pomer asi 10:1 v prospech prútených korbáčov. Ale nie celkom. Tým, ako sa otvorili hranice, objavili sa aj nové rekvizity. Napríklad ja na Veľkú noc nosím v ruke niečo exotické. Z krásnej kvalitnej kože vyrobený bičík. Kúpil som si ho v Egypte. Nosím ho na šibačku z frajeriny, ale aj ako druh zdroja veselia. Iba ním nad dievčenským zadočkom symbolicky zamávam. Dievčatá chcú vedieť, čo to mám v ruke, a ja im prezradím, že to je bičík na ťavy. Smejú sa, ale radosť zo mňa nemajú, ani keď ich postriekam dobrou voňavkou. Tvária sa, že ich to teší, ale sú sklamané. V skutočnosti chcú byť ženy poriadne vyšibané a poliaté. Chcú byť pohoršené, chcú jačať, výskať a chichotať sa. Taký šibač ako ja, taký je na milú Jarmilu. Na světě je plno zla, bohatství a lží. Mojím dnešným hosťom je košikárka a programátorka z Očovej, pani Erika Rudiková. Dobrý deň. Dobrý deň. Pri hľadaní materiálov na tému košikárstvo som sa dočítal zvláštne veci. Biblický Mojžiš bol nájdený v papírusovom košíku, ktorý jeho matka Jochebed vymazala asfaltom a živicou a pustila po prúde rieky Níl. Faraónova dcéra ho našla medzi rákosím a ďalej už to poznáme. Výroba papírusových košíkov pripomína techniky pletenia z prútia, ktoré učí
Erika Rudíková z Očovej, napríklad fitching alebo ažurové pletenie. V čom sú tieto štýly zvláštne? To je nádherné. Ažurové pletenie, alebo teda fitching, ako sa to volá v angličtine, tak je tradičná technika, ktorá sa používa vo Francúzsku. Francúzsko je veľmi veľké, oni majú rôzne, teda niekoľko tých technik, ale toto je veľmi rozšírená technika. U nás sa tomu výrobku hovorí otvorený kôš, pretože vyzerá ako paličky, ktoré sú zviazané takým jedným výpletom, jednou takou stužkou, ktorá v prostriedku toho košíka ide cez všetky paličky. Tie paličky sú tak centimeter od seba vzdialené asi maximálne, takže celé je to také priesvitné, otvorené, veľmi ľahké, vhodné fakt na huby, napríklad do hory, lebo je to veľmi príjemné na nosenie a nepridáva to k tej váhe. Vy ste to vraj boli študovať vo Francúzsku. Dobre sa tam pletie? Tam sa pletie geniálne. A bola som tam v rámci Erasmus+, kedy ULU, pre ktorý ja pracujem ako lektorka, dal možnosť svojim lektorom sa takto vybrať do zahraničia. Tak som sa prihlásila, dostala som sa k francúzskému košikárovi, François Desplanches sa volá, a na 3 týždne. Desplanches je veľké meno, veľké. On je geniálny, nádherné veci robí. A na 3 týždne to bolo pomerne fakt veľa a strávila som s ním v podstate každú chvíľku z tých 3 týždňov, keďže som u nich aj bývala. Plietli sme od rána do večera, keď sme náhodou neplietli, tak sme pozerali nejaké CDčka, kde iní svetovoznámi košikári volačov ukazovali, takže to... A ešte po večeroch mi umožnil prístup do jeho knižnice, ktorá má obrovské množstvo krásnych kníh v rôznych jazykoch, takže ja som strávila 3 týždne v rozprávke, to bola nádhera. Vy ste programátorka a košikárka, senzačná kombinácia. Tá programátorka vo vás dáva košikárke veľmi silné impulzy. Mne sa páči, že vy stále hľadáte nové štýly a tvary a aj materiály. Zaujalo ma, že vy chodíte na špeciálne kurzy, o ktorý je veľký záujem. A tá programátorka vám pomáha dostať sa tam. V čom je problém? Na takýchto kurzoch, kde naozaj sa hlásia alebo majú záujem ľudia z celého sveta, tak tam je problém dostať lístok. Hej. Teraz v tomto roku bude festival v Anglicku v auguste a tam v rámci toho festivalu je 3-dňový kurz, nejaký 12 rôznych kurzov bolo na výber a ten organizátor on povie, že dobre, lístky sa budú predávať, ja neviem, štvrtok o 9:00 večer, tak všetci si prispôsobia to svoje časové pásmo a teraz tam strašne veľa ľudí naraz kliká a za 10 minút tie lístky sú rozobraté, lebo ten kurz môže pojať len 9 účastníkov. Takže veľmi náročné, tak ja využívam otvorím si viac okien, natrénujem si ten klik, aby som klikla tesne za celou, keď bude tá sekundovka tam, hej, aby sa to všetko, no tak sa mi podarilo, vlastne 3. krát idem tam, každé 2 roky to je, a podarilo sa mi zase mať lístok dostať na francúzskeho košikára, ktorý bude učiť hranatý kôš s vekom, taký kufrík. Teším sa veľmi. Pozrel som si vaše výrobky a myslím si, že vy máte dar od Boha robiť košíky. Ale má to jednu nevýhodu. Vraj na tých kurzoch vám lektori kurzov venujú menej času ako ostatným. Prečo? No, tak to je pravdepodobne ja tak reagujem, keď som ja lektor, že keď máte v tej skupine študentov niekoho, kto naozaj vidno, že robí, že ten tvar vie udržať, že sa chytá, tak nepotrebujete mu venovať veľa času, tak prejdete okolo, vidíte, že ide, no tak to sa mi stáva často, ale zase na druhej strane naposledy pán lektor bol veľmi milý a keďže celé 2 dní sa mi nie veľmi venoval a potom sa aj ospravedlňoval, že teda venoval sa tým, ktorí to potrebovali viac, tak som teda povedala, že by som rada mať nožičky ešte na ten košík urobené, tak on sa tak kúkol na mňa a povedal dobre a išli sme po koníka do auta, aj nainštalovali sme to všetko a urobili sme drevené nožičky, takže aj tak sa nakoniec potom venoval, ako bolo treba, no zlatý bol. Vy sa nestratíte.
Povedali ste, že sama o košikárstve prednášate. Aký človek má dobré predpoklady po tom kurze uspieť? Čo u tých ľudí sledujete? Trpezlivosť, zručnosť, cit pre materiál? Tak je to veľmi individuálne, lebo nie len jedna vec z toho je dôležitá a pokiaľ človek je naozaj nadaný, tak to vidno hneď na prvý pohľad, že vie sledovať, čo mu hovorím, vie to aj urobiť presne a ten výrobok má šancu byť pekný, ale pokiaľ nemá on vytrvalosť, že by doma začal niečo robiť, tak nebude košikár. Hej. Aj tí ľudia, ktorým to na prvom kurze až tak veľmi nejde, ale majú odhodlanie, chcú sa to naučiť, tak majú šancu naozaj počase mať pekné výrobky. Takže toto úplne sa nedá povedať, že aká vlastnosť. Ak chcete, tak to bude dobré. Nie je to celkom pravidlo, ale väčšinou majú kováči iné ruky ako gynekologovia. Existujú ideálne košikárske ruky a prsty? Videla som košikárky, ženy, ktoré majú útle ručičky a videla som chlapov, ktoré majú obrovské ruky a každý jeden vedel spraviť krásny kôš. Takže toto asi nezávisí úplne od rúk, ale je pravda, že pokiaľ sú tie ruky veľké a silné, tak majú viac možností robiť tie veľké koše s tým hrubším materiálom, tak potom sa oni špecializujú na také a ženy, ktoré majú jemnejšie ruky, tak tie zase robia tie jemnejšie veci, zdobné, také s jemným materiálom. Takže každý sa uplatní. V tej lige, do ktorej vy patrite, sa robia majstrovské kúsky. Nepochybujem, že dáky sa podaril aj vám. Priniesol mi pán na reštauráciu vaničku z kočíka z 15. storočia a tá bola už vo veľmi dezolátnom stave, takže nedalo sa to reštaurovať, bolo to červotočom prežraté, musela som to spraviť znova. Predchádzala tomu samozrejme aj dosť takého štúdia. Bola som v múzeu sa pozrieť v Nemecku na taký podobný kočík, ako má spravenú tú vaničku a pofotila som si všetko možné. Aj keď písali, že nedotýkať sa, tak som to sa dotýkala, no potrebovala som vidieť, ako to funguje. A podľa toho som robila ten kočík, to bolo veľmi náročné naozaj nejako urobiť, ale nakoniec to bolo veľmi príjemné a zákazník, keď si to vyzdvihoval, tak bol naozaj spokojný veľmi a tak sa mu zdalo, že málo peňazí mi za to dáva, hej, ako je to pekné, takže to ma tak potešilo. Čaro obyčajných vecí posypalo túto zem. Keď sme sa minule rozprávali, tak som sa vás pýtal, koľko trvá výroba takého priemerného košíka. A vy ste povedali, to sa pýta každý. Viete prečo? Lebo nás to zaujíma. Ale vy ste povedali dôležitú vec. Nejde o to, koľko trvá to upletenie košíka. Treba k tomu prirátať všetok ten čas potrebný na prípravu a tá je asi náročná. Je to tak, že tá príprava na to pletenie je oveľa časovo náročnejšia, pretože košikár sa snaží mať kvalitný materiál, ktorý je náročné nájsť v prírode, len tak voľne rastúci. Takže väčšina z mojich známych a kamarátov, aj ja teda, si pestujeme prútie v záhrade alebo na poli, podľa toho, aké má kto možnosti. A tým pádom to potrebujete vysadiť, musíte sa o to starať. V zime sa to zbiera, zároveň to musíte hneď vytriediť a podľa veľkosti uschnúť sa to musí, niekde skladujeme. Treba sa o to starať, aby sa tam hmyz nedostal nejaký. A potom pred tým pletením to suché prútie vyschnuté úplne celkom musíme pripraviť na to pletenie, inak by sa to lámalo, takže tam sú rôzne techniky, ako musíte to namáčať, je to proste časovo veľmi náročné. To už keď sa dostaneme k tomu, že pletieme košík, to je taká čerešnička na torte, to si každý už oddychne a je to super, hej, relax. Existuje sezónne prútobranie? Mohli by sme aj tak povedať, je to sezónne prútobranie. Prútie sa zbiera v zime, keď nie je stromček v miazge, aby sa mu neublížilo až tak veľmi, keďže ho zostrihávame úplne celý. Ale dá sa ešte v prostriedku leta zbierať prútie. Niektorí košikári to robia kvôli tomu, že sa dá ľahko ošúpať kôra a potom ten prút ošúpaný je taký biely, krásny a z toho sa robia potom také biele košičky alebo krémové, miazgované prútie sa tomu hovorí. Veľa ľudí vrátane mňa si myslí, že ideálny materiál sú prúty zo smutnej vrby.
No, to je všeobecne názor alebo pocit verejnosti, že tá smutná vrba musí byť veľmi dobrá, lebo má dlhé tie výrastky, ale ona je veľmi krehká, zláme sa nám na tých ohyboch, ktoré košikár potrebuje s košom urobiť. Takže zo smutnej vrby dajú sa robiť vence, adventné alebo pred Veľkou nocou môžete, to sa dá, tá vrba sa ohne do takého pekného oblúku, ale inak kôš sa z toho pliesť nedá, nie je to nejaký pevný materiál. Koše sa pletú z iných vrb ostatných, sú rôzne druhy tých vrb, medzi sebou sa rôzne krížia, takže variét je strašná spústa a podľa toho si viete vybrať, podľa toho, akú chcete farbu, akú potrebujete, aby to malo pevnosť, drevo, proste aké je husté, aká je ohybná, aká je tenučka, niektoré sú viac klonické, niektoré menej, takže podľa toho, čo robíme, si vyberieme. Potom ja si pestujem okolo 10, možno 12 rôznych druhov vrb, aby som mala možnosť si vybrať na ten, ktorý výrobok správny materiál. Páčilo sa mi, keď ste mi povedali, že vrba je najpromiskuitnejší strom. Viem, lipa a breza ju za to ohovárajú. Ale má to výhodu. Vďaka tomu stále vznikajú nové odrody a nové farby. Povedzte mi, podľa čoho prúty vyberáte? Pohľadom, dotykom alebo aj podľa energie? Podľa toho, či sú dostatočne pevné a či sa nelámu. Keď nájdem v prírode taký stromček, ktorý sa mi páči, ktorý má, povedzme, peknú farbu a nejaké priateľne dlhé výhonky, lebo z krátkych sa zle robí, takže dlhé výhonky, tak potom odstrihnem z toho stromčeka na rôznych miestach 1, 2, 3 konáriky a ohnem ich do pravého uhla v tom hrubom konci. A pokiaľ ten ohyb nespôsobí zlomenie prútika alebo ani narušenie kôry, nechceme, aby sa tam stalo, tak v tom prípade je ten stromček vhodný a môžeme si z neho pozbierať materiál a kôž sa bude dať upliesť pekne. Keď sa hovorí o košikárstve, tak vrba je prima balerina. Ale aké iné materiály sa používajú u nás a aké vo svete? Treba povedať, že všetky, zatiaľ čo viem, všetky krajiny majú nejakú tradíciu košikársku. Nemusí to byť nutne vrba. Používa sa čokoľvek sa dá nájsť, čoho sa dá pliesť. U nás na našom území, treba na Slovensku, okrem tej vrby ešte sa používa lieska na ľubové koše, používajú sa korienky, smrekové alebo borovicové, používa sa slama, šúpolie, používa sa pálka napríklad, alebo rôzne trstie, takže veľa rôznych materiálov už len u nás. A keď si to vezmeme ďalej, tak kôra sa používa veľmi intenzívne na svete a potom rôzne listy palmové, listy, používajú sa liány rôzne, takže trávy, spústu krásnych techník stráv, veľmi veľa materiálov naozaj na svete, z ktoré sa dá robiť. Mojím dnešným hosťom je veľmi šikovná košikárka a programátorka z Očovej. Pani Rudíková, aké používate nástroje? Košikárstvo je jedno z takých najdostupnejších remesiel, si myslím, čo sa týka jednak materiálu, ale aj tých nástrojov alebo náradia, pretože v podstate potrebujeme akurát nožničky, také záhradné nožnice teda povedzme, aby sme si ostrihali to prútie v zime. Potom potrebujeme nožík zase na prácu a šidlo, my používame šidlo, ale nie je nutné mať šidlo, môžeme použiť nejakú ihlicu od babičky alebo šroubovák, to je jedno na to, aby sme si spravili niekde medzeru v tom výplete, kde treba niečo prevliecť. Ale existuje jedno špeciálne náradie, ktoré košikár používa, volá sa ubíjacie železo, to náradie. Je to kus železa, polkilový, ťažký a používa sa na to, aby sa ten výplet stĺkol, aby bol košík pevnejší, aby dobre držal tvar. No a toto je špeciálne pre košikárov, ale zase nie je nutné ho mať doma, pokiaľ som začínajúci košikár, môžem použiť kladivo na takýto účel. Väčšina z toho, čo používate, je buď pichlavé, alebo ostré, veľmi ostré. No a môže sa stať raz, dva šmik a prst je preč.
No to je pravda. Máme veľmi ostré naradie na schvál, aby sa s ním dobre robilo, keďže to trvá hodiny tá výroba, tak ak by sme mali tupý nôž, tak by sme sa veľmi natrápili, preto je to všetko veľmi ostré a na kurzoch prvé, čo robíme, učíme sa, ako sa reže nožom. Tam by sa nám nestalo to, čo hovoríte, že si odrežeme kus prsta. Takže je to veľmi dôležité pri tej práci naozaj byť prítomný a dávať pozor. Dočítal som sa, že jeden košikár uplietol svojej manželke prútené plavky. Je to reálne alebo vymyslené? Tak to je úžasné, že človek je takto kreatívny. Ťažko si predstavím, ako sa hlavne ten spodok tých plaviek obliekal ten manželke, ale možno pán košikár, ak bol veľmi kreatívny, tak nejako vymyslel, ako sa odklopia tie predný a zadný diel. Myslíte toho pant? A potom zase sklopia. Hej, nejaký pant tam pravdepodobne, lebo neviem si predstaviť, ako sa to dá obliecť, lebo to prutie, keď s ním robíme, je síce pružné, ale pokiaľ vyschne, tak to už má nejaký tvar. Ťažko by som sa do toho nasúkala, no tak. Ale pán košikár asi mal nejaký špeciálny nápad. No určite a najmä mal kľúče od toho pántu. To sa volá pánt cudnosti. Určite, no to je ešte pridaná hodnota toho celého. Pani Rudíková, poďme na vaše zahraničné aktivity. Vy chodíte na stretnutia košikárov z rôznych krajín a spolu tam robíte úžasné veci. V múzeu v Berlíne košikári z rôznych krajín z prútia vytvorili prúd tečúci cez obruče. Neviem si to celkom predstaviť. Čo to bolo? Pre múzeum v Berlíne sme robili takú skulptúru. Volá sa to, že Flow of the Nature a predstavovalo to prírodu, ktorá nejakým spôsobom interaguje s činnosťou človeka a ako si s tým tá príroda poradí. Má to tvar vázy a to prútie ako keby tečie cez dve medené obruče. Vyzerá to trošku ako taký snehuliak, aj keď krajšie to vyzerá. Hej, a je to v podstate váza. V konečnom dôsledku dá sa to použiť ako váza na sušené kvety. A je to v tom Berlínskom múzeu vystavené momentálne, majú tam výstavu Hands on Basketry, tam je to vystavené a ďalší 4 košikári z rôznych krajín dostali tú možnosť a majú tam tiež svoje výrobky. Spomedzi 50 ďalších sme boli vybratí na toto, takže veľmi si to vážime. Bola tam dizajnérkou Barbara Brčiaková, študentka sochárstva. Vy ste boli v Číne na festivale nehmotného kultúrneho dedičstva. Košikári z 10 krajín tam vytvorili niečo, čo posunulo predstavy o tom, čo všetko sa dá z prútia vyrobiť. Povedzte mi, čo to bolo a ako to domáci prijali. Boli sme tam ako naozaj medzinárodný tým košikárov, lebo oni si prijali, alebo oslovili poľského košikára, s ktorým mali kontakty, že by chceli mať medzi 2 veľkými výstavnými halami taký ako keby paravan oblúkový, 3x4 metre zhruba, malo to 2 dvere a stenu, vysokú asi 2 metre. Robili sme to z lúpanej vrby, varenej aj miazgovanej, takže to bolo dvojfarebné. Rôzne techniky tam boli používané. Bolo to veľmi veselé, robili sme to týždeň, teda všetci. Bolo tam neskutočne veľa návštevníkov, 300 000 za deň ľudí tam prešlo a mohli tam ísť, aj vojdnú, aj sa toho dotýkať, boli veľmi kontaktní, deti sa veľmi tešili. Bola to krásna skúsenosť toho, ako ľudia sa vedia spojiť a vytvoriť niečo krásne spolu. Poďme od takých vrcholných produktov k základom vášho remesla. Za to je považovaný veľkonočný korbáč, šibák. Ako ten vznikol? Naši predkovia veľmi, veľmi dávno mali takú tradíciu, že na jar, keď začínala prúdiť v stromoch miazga, keď tie stromy dostávali tú silu, tú energiu prírody, tak tí gazdovia si odrezali taký prútik a dotýkali sa ním všetkého, čo im bolo drahé, aby uchovali zdravie a silu a energiu a teda to, čo im bolo drahé, bolo vtedy manželka a dobytok, hej, lebo z toho žili, to bolo pre nich veľmi vzácne a dlhý čas to bolo takto a potom časom sa začali tie prútiky spletať do korbáčov. Takže tá tradícia je odovzdať tej žene tú silu tej prírody, aby bola zdravá, aby mala energiu, šťastná. Proste tú radosť z tej jary pre všetkých, ktorí si povedia, že ja mám doma 10-ročný korbáč, ktorý funguje a každý rok ho vyťahnem a tú ženu s tým trošku pošipkám,
tak bolo by sa zamyslieť, že čo tej žene odovzdáme takým suchým pahýlom. Aj vás medzi košikárov pritiahol niekto cez korbači. Kto to bol? Ja som začala vnímať vôbec košikárske remeslo na strednej škole, keď som sa zúčastnila programátorského sústredenia a bol tam ako hlavný šéf, teda pán učiteľ z gymnázia Jora Hronca, Ondrej Demáček, ktorý robil nádherné korbáče pred Veľkou nocou, vyrábal ich na kvanta, všetkých rozdal, 400 alebo koľko ich urobil. A boli krásne a tam akurát sme boli na tom sústredení pred Veľkou nocou, takže on to tam mal so sebou a každú chvíľu to mal v ruke, aj keď prednášal, aj keď sme boli niekde na výlete, stále to držal a plietol korbač. Tak som ho poprosila, že či by mi to neukázal, on bol veľmi milý, naučil ma, ako sa to robí. Už sa neviem odtrhnúť od tej vrby teraz. No. Minule ste mi povedali, že sa učíte po francúzsky, lebo vo francúzštine je napísaná košikárska Biblia. Kto je autorom a čo je to za dielo? Autorom sú traja francúzski košikári a je to naozaj používaná kniha vo Francúzsku najviac. Je tam všetky možné techniky. Nie je to veľká knižka, ale je tam všetko nahustené s obrázkami, krásne a je to po francúzsky teda a veľmi som chcela, aby som sa zorientovala v tej knižke trošku lepšie. Tiež aj preto, že deti moje dve staršie vedia francúzsky, takže mi vedia pomôcť, tak som sa začala učiť francúzštinu ako samouk. No a teraz mám jednu pani, kam chodím raz do týždňa sa trošku nejak, aby mi to upratala. No. Myslíte si, že existuje košikárska modlitba? A čo by mala obsahovať? Pre košikára mohla by byť modlitba: prosím ťa, daj, aby tá vrba nám krásne rástla, aby bola zdravá, aby sa nám s ňou dobre robilo a ďakujeme ti za to, že si nás požehnal touto nádhernou rastlinou a môžeme sa jej venovať a môžeme ju používať. Amen. Ak tá modlitba doteraz nebola, tak už je. Želám vám veľa sily, skvelé nápady, trpezlivosť a krásne ohybné prúty. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Mojím hosťom bola pani Erika Rudíková. Veje vetor po očovej dedine.